Časti ľudského tela. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Tak ste kedysi spoznávali ľudské telo. Poďte teraz spolu so mnou sa pozrieť na ľudské telo detailnejšie. Ako sa ľudské telo rokmi vyvíjalo do dnešnej podoby? Čo je to evolúcia? Slovo evolúcia znamená vývoj človeka. Je to postupná premena človeka do dnešnej podoby. Človek nevyzeral vždy takto, ako ho poznáme. Prešlo dlhé obdobie, kým človek dostal dnešnú podobu. Rozlišujeme tieto vývojové etapy. Australopithek, čiže živočíšny predchodca človeka, človek zručný, človek vzpriamený, človek rozumný a človek dnešného typu. Tak to je poriadna zmena. Čo na to poviete? Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, ako vznikne človek? Človek vznikne tak, že ženské vajíčko, ženská pohlavná bunka sa spojí so spermiou, mužskou pohlavnou bunkou. Vtedy vzniká nový život. Vývoj prebieha v tele matky, trvá 40 týždňov a potom sa narodí dieťa. Človek počas života prechádza ďalšími vývinovými obdobiami. Rastie, mení sa a formuje. Ale vráťme sa znova k bunke. Bunka je najmenšia stavebná časť, z ktorej sa skladá živý organizmus. Je taká drobná, že ju môžeme vidieť len mikroskopom. Mikroskop je prístroj, pomocou ktorého vidíme okom neviditeľné predmety. Pomocou mikroskopu vidíme skúmané predmety zväčšené. V bunke sú gény, ktoré dedíme po rodičoch. Gény sú dedičné vlohy. Dedičnosť je schopnosť prenášať znaky, napríklad z rodičov na potomstvo, na svoje deti. Každý jedinec je jedinečný a od svojich rodičov sa líši. Dedíme po našich rodičoch, ale aj napriek tomu sme odlišní. A to je premenlivosť. Áno, každý človek je jedinečný. Pozrime sa teraz na človeka a jeho časti. Hlava, krk, hruď, prsia, rameno, ruka, dlaň, lakeť, brucho, stehno, koleno, lítko, chodidlo, členok, priehlavok, päta. Chrbát, zadok. Hlava, vlasy, oko,
myhalnice, obočie, ucho, líce, nos, ústa, brada. Zmysly. Oko, ucho, nos, jazyk, prsty. Prečo spomínam tieto časti ľudského tela? Lebo náš okolitý svet vnímame zmyslami. Rozlišujeme 5 zmyslov. Zrak, sluch, čuch, chuť a hmat. Zrak. Orgánom zraku je oko. Je to vzácny orgán. Pomocou neho vnímame svetlo a tmu. Vnímame farby, tiene, tvary a iné krásy sveta. Jednoducho povedané, vidíme. Sluch. Ucho je orgánom sluchu. Vďaka sluchu počujeme. Sluchom vnímame slová, reč, hudbu, ale aj hluk. Hudba nás upokojuje, skrášľuje svet. Ale pozor, hluk a veľmi hlasná hudba nám škodia. Chuť. Je zmysel, vďaka ktorému vnímame chute. Pomocou jazyka, na ktorom sú chuťové poháriky, rozlišujeme slanú, sladkú, horkú a kyslú chuť. Čuch. Nos je zmyslový orgán, ktorým vnímame rôzne vône či pachy. Rozlišujeme príjemné a nepríjemné vône. Hmat. Pomocou hmatu vnímame rôzne povrchy. Vieme rozlíšiť, či je povrch hladký alebo drsný, či je mokrý alebo suchý, či je niečo horúce alebo studené. Hmatom vnímame tlak a bolesť. Vieme rozlíšiť príjemné a nepríjemné pocity. Ruka. Na ruke máme tieto prsty. Malíček, prsteník, prostredník, ukazovák, palec. Papilárne línie. Ak by sme na papier urobili otlačok prsta, zistili by sme, že máme na prste obrazec v podobe čiar. Tieto čiary nazývame papilárne línie, ktoré sú jedinečné a nikto ich nemá s nikým rovnaké. Používajú sa v kriminalistike pri zisťovaní totožnosti napríklad zlodeja. Brajlovo písmo. Nevidiaci ľudia čítajú hmatom. Ako? Pomocou Brajlovho písma, vytvoreného pre nevidiacich ľudí. Je to písmo, ktoré sa skladá z bodov, ktoré vystupujú z papiera. Body predstavujú jednotlivé písmená, nevidiaci ich číta hmatom.